Aký je rozdiel medzi tradičnou a modernou výrobou vína? Ten zásadný rozdiel je v tom, že keď to víno, ktoré je vyrobené riadenou fermentáciou, po tom, čo vylisujeme, ten mušt sa dostane do nádrží, ktoré sú už aj lis, je prednaplnený dusíkom, to znamená, nie je tam žiadna oxidácia. Následne po vylisovaní sa to dostane do nerezových nádrží, ktoré sú tiež prednaplnené dusíkom, pridáme kvasinky a riadíme samotný ten proces fermentácie. To znamená, že počas tej fermentácie sa mení hroznový cukor na alkohol a to je taká pekná krivka a toto my ovplyvňujeme tak. Krivka bola pekná, postupná, to znamená, aby tam bola veľmi pekná synergia medzi tou aromatikou v nose, v chuti, aby tam bola veľmi pekná odrodovosť potom pri tom víne. Ten charakter je ľahší, ovocný, svieže kyseliny, to znamená, je to víno, ktoré je ľahšie interpretovateľné, príjemné piteľné. Keď sa bavíme o tradičnej metóde výroby vína cez drevený súd, tam potom, keď my vylisujeme ten mušt, tak ten mušt sa dostáva do drevených súdov, kde je v kontakte s kyslíkom samozrejme, kde potom prebieha pri niektorých vínach u nás spontánne kvasenie, to znamená, nepridávame žiadne kvasinky a to kvasenie prebieha potom v drevených súdoch, preto tradičná metóda, tak ako bolo aj zaužívané a poznané už po stáročia.